Výrobu vianočných ozdôb zvládajú žiaci základnej školy na Malinovského ulici ľavou zadnou. Aj tento rok sa blísli tvorivými nápadmi na vianočných dielňach. Pomáhali im pritom šikovné učiteľky a vychovávateľky. My robíme plstených anielov, sú vyrobení z ovčieho rúna a technika sa volá plstenie. Je to veľmi jednoduché, ale je to naozaj veľmi kúzelný darček. Postup, ako vyrobiť takúto ozdobu, nie je zložitý. Najskôr je takýto anielik a potom sa tam dá takéto vlákno a potom sa to jen pícha. Kde si takého anielika dáš? Do izby. V detských izbách si svoje miesto nájde aj typický symbol zimy – snehuliak. S troškou predstavivosti ho zvládne vytvoriť každé dieťa. Nemusí mať až také šikovné ruky, stačí keď má fantáziu a trošku pomoci a ide to samé. Od ruky išla deťom aj výroba svietníkov. Ja som si toto najprv natrla lepom a potom som si to omotala takým špagatikom a vzadu som to zaviezala mašličkou a dovnútra som dala piesok a sviečku a je to taký svietnik. Dekorácií, ktoré počas sviatkov zdobia náš príbytok, je viacero. Vyrábame vianočných mikulášov, takýchto krásnych, a anielikov takisto zo starých kníh. Aj z kúska dreva a obrúskov môže vzniknúť pekný vianočný doplnok. Ozdoba na stromček, také červeno farebné, to je pekné, to je. Vystrihnete si takýto kúsok, trochu väčší, tuto lepidlo dáte a nalepíte a z druhej strany to isté. Musí byť človek na takéto veci aj tvorivý? Aj nemusí, aj môže. Aby vedel robiť proste to, vystrihovať a lepiť. Deti si vedia poradiť aj so zdobovaním tradičného vianočného pečiva. Moc krásne to není. Ešte tam chcem dať hente ozdobovacie také guličky a hádam z toho niečo bude. Aj doma pomáhaš mamine? No, trošku. Pokiaľ ma to baví, ja potom už prestanem. Svoju ruku k dielu priložili aj rodičia. Je to určite radosť a je to peknúčke, že sú deti šikovné a že sa snažia, že sa im to páči vyrábať niečo. Ja mám dvoch synov, áno. A doma je to oveľa horšie a ťažšie. Ale tak tuto sa aspoň zabavia. Doma pečieme koláčiky. Sú tvoriví? Až moc. My máme neustále niečo počmarané, ale tak mne to zase nevadí. Vianočné dielne sa stali neoddeliteľnou súčasťou života školy. My sa veľmi tešíme, že tento rok nám navštívilo toľko ľudí, že prišli nielen naši žiaci zo Šípku, ale prišli aj dospelí ľudia. Čiže boli tu malí aj veľkí a bola vytvorená úžasná atmosféra. Tu svojimi vystúpeniami spolu so žiakmi základnej školy dotvorili deti a pedagógovia základnej umeleckej školy.